Ahojte. Je tu s nami dnes Klárka. Zakývaj, Klári. A kto ešte? Kto ešte? Ľudka? Áno, Ľudka, dobre. A ešte je tam, no ona ukazuje ešte vzadu, tam je Stanka a Niko, že? Ukáž, kde sú? Kde sú? Áno, ukazujú, kývajú. Takže mávajú. A my dnes máme matematiku, že Klári? Klárke ukážem obrázok, je to sloník. Klári, počkaj, otočíme takto. A Klárka bude musieť hádať, že koľko sloníkov tam vidí. Či 1, 2, 3, 4. Ona ešte číslielka moc dobre nepozná, ale to nevadí, lebo ja jej ukážem 1, Klárka 1. No, ona to takto ukazuje, takto, tak, že 1. Ona, takže 1 slon. Teraz tu máme, Klári, 2 myšky. 2 myši. Ukáž 2. Krásne. Teraz to je dobre vidieť, áno. A potom tu máme 3 komárov. Klárka, ukáž, koľko je 3. Počkaj, 3. Ideme si ukázať na prštekoch a zdvihneme ešte jeden prštek. Ťažko sa jej to dáva s prštekmi. Tak, 3. Klári, pozeraj do. A ideme ešte raz. 1 slon, 1, to budeme lepiť a vyfarbovať, 2 myši a 3 komáre. Klárka zoberie teraz lepidlo, nech sa páči. Urobí. Tak, poď sem, počkaj, Ľudka, je to musí otvoriť najprv. Nech sa páči, nálep. Tak, dá nám lepidielko a ideme si to teraz lepiť silno a ono to už za chvíľku potečie. Dobre, výborne. A nalepíme tam, ja to takto rozdelím. Prvé pôjde, dobre, Klárka zobrala ešte raz, Klári, lebo som to nemala na kamere. Tak, sem daj, sem. Prvý ide 1 slon, lebo počítame do 3. Áno, ja to opravím trošičku. 1, 2 a posledné, tu máš 3. Výborne. 1, 2, 3. Tak, na dnes my končíme. Ideme si dokončiť úlohu, potom pošleme fotečku, ako je to dokončené. Klárka, zamávaj. Tak. Dobre, takže dovidenia.